Čo sa týka principiálnej otázky, aj my v Národnej koalícii, ktorí sme súčasťou klubu SNS, tvrdo a striktne sa ohradzujeme proti šíreniu tú demagogickej ideológie progresívneho liberalizmu, ktorou je ideológia LGBT a 72 nezmyslov, ktoré nazývajú rodmi. Viete, keď poslankyňa Národnej rady prečíta vo svojom návrhu, respektíve vo svojom príspevku v pléne Národnej rady to, že plod si nezaslúži žiť podľa trestného poriadku Slovenskej republiky, tak táto žena si nezaslúži nič iné, len pomenovanie suka v ponímaní toho, že si neželá, respektíve nemá a nectí si základné otázky života bohondané ľudskej rase. Nedokážeme sa zmieriť jednoducho s tým, že je tu dlhodobo opovrhované tradičné hodnoty, rozvracané tradičné hodnoty rodiny, mravné ohrozenie našej mládeže a trváme na tom, aby bola exemplárne potrestaná za šírenie týchto nálepiek, ktoré má na svojom notebooku, pretože od dúhových vlajok počnú všetkých tých nezmyslov, ktoré doslova a do písmena nie sú v súlade so zákonmi prírody. Uvážte si jednu vec. Ako by sme pokračovali ako civilizácia, keby sa tu len zdržovali medzi sebou ľudia rovnakého pohlavia? Zvážte si jednu vec. Keby sme tu nezabezpečili to, čo základné princípy prírody hovoria, že príroda je založená na dvoch princípoch, zachovanie rodu a množenia sa. Povedzte mi, čo by ostalo z civilizácií a kto by sa postaral o naše dôchodky a o pokračovanie Slovenska a Slovenskej republiky ako takej. Ďakujem pekne. Ak sú nejaké otázky? V každom prípade emócia patrí k politike a spravodlivý hnev. Som včera povedal, že nie je hriech. Padajú aj iné a horšie slová v politike aj bývalého premiéra pána Matoviča. Takže určite pre nás je dôležité riešiť problém a ten problém je aj niekedy treba pomenovať a emócia patrí k politike. Máte ešte otázku? To najväčšie porušenie koaličnej zmluvy. Ďakujem vám. Napríklad mne povedal, že som pred Národnou radou. Nie, mne povedal, že ma zbijú, že som K, že som H na polícii a podobne. Pustím vám, pán, a ešte raz. Pán poslanec, v každom prípade horšie slova ako pán Matovič v tejto sále nezazneli. Ja sa nepotrebujem hájiť niekým druhým. Ja len jednu vec prehlasujem, ja plavákov nepovažujem za ženu. Bohužiaľ. Ďakujeme. Všetko dobré. Koho hamba? Vaša?